Tomáš, oblieka si niekedy Mirka cudnicu? Cudnicu? Čo? Cudnicu? A to by som mal vedieť? Sú nejaké čo? To sú nejaké zastaralé podvesky, alebo čo to je? Cudnica. Či si obliekam, alebo som si obliekala? Či si obliekaš, Mirka? Či si obliekala niekedy teda? Čo je cudnica? Čo je to? To je v ľudovom kroji taká tá spodná suknička, aby ti nebolo vidno nohavičky. Keď sa točíš. Tak potom... Nosí Mirka na tréningy pod prsenku? Ježišmarja, teraz som sa fakt pravidelne. Nie, vážne. Lebo to mám blbý pocit, vieš, že ja toto mám akože nie, na tejto strane, a ja som dal akože, že akože... Díky. Ale dávaj si na to pozor, lebo už sa potom bonznem. Prestaň. Tomáš, je Mirka prirodzená blondínka? No jasné. To zistíš na otázkach odpovedia. Prepáč, nie je vážne. Ako myslím si, že áno, že je. Ale ty si ma len porezala. Posielala ti Mirka SMS-ky počas Superstar? No. Čo si ukázala? Nesmej sa, zase sa smeje. Bože, Mirka, no veď ukáž. Jednu. Hej. No. Hej. Jaký milý to. Nevadí, ja to rozdýcham. A nie. Hej. Tak ja som si myslel, že nie, no. Jednu. A za ktorú pesničku vieš? Za prvú. Do Batánku, nie? No. Je Mirka panovačná? To som vedela, že dá pánovačná. Však ale Mirka, ty prídeš na tréningu a všetci sú v pozore? No. Tak iba ty si tam. A ty musíš byť v pozore. Nuž, len 3 zhodné odpovede. Našťastie v Let's Dance rozhoduje tanec. Pasodoble prichádza predviesť pár z SMS číslom 9932. Spevák Tomáš Bezdeda a jeho tanečná partnerka Mirka Kosorínová. Prosím na parket. Dámy a páni, pasodoble. Que tienes, niña bonita, que al verte, niña bonita, toyita, niña toyita, mi pena desaparece, ay mi niña, que tiene, niña bonita, las rosas de tus mejillas, que tiene, niña bonita, que todo me sabe a poco si no invento tu calor. ¿Qué será, será lo que tú tendrás, niña bonita? ¿Qué será, será lo que tú tendrás? Que la botella y agitarte y prende tu resplandor. ¿Qué será,
Bezdeda a Mirka Kostorínová a Paso Doble. Takže sa všelijaké veci dozvedeli z tej dokrútky, ale Mirka, ty dnes tuším nemáš cudnicu na sebe. Nie. Nie. A tak už od pása hore cudnicu ešte nevymysleli? Čo? Pýtam sa na budúce. Nekaz nám radosť s takými nápadmi. Takže máme Paso Doble a ja som už, ako som tu stála, som počula pána Bednárika, ako hovorí, ja idem prvý. Ja idem. Tak sme zvedaví. Ja idem, hej. Chcem povedať, že paso bolo. Či bolo aj doble? To povie Janko, Helenka a Dáša. Ja idem ale Tomáša dneska chváliť, hej? Lebo tie technické kukurice, to oni povedia bližšie, hej, k tomu všetkému. Ale ja len chcem, že Tomáš dneska nielen tancoval, ale i mimizoval, že Tomáš dneska zabíjal, bodal, sekal, zametal s tou Mirkou a už úplný šok, hádaj, čo bolo pre mňa. To bol ten výkrik, ty sprostý. Počuli ste to? Chladý bol. Počuli ste len, Tomáško, podľa mňa prvý krok k muzikálu, od čoho ťa Pán Boh zavaruj, hej, dobre? Ale ešte mám výhrady. Bolo to také, že olé. To má byť olé. Tu je slabá ozvena, zle ozýva. Však si predsa bravo Torero Tomaso. Tak to zakončím, dobre? Nevydalo. Ďakujem. Ináč dobrá atmosféra je tu naozaj veľmi dobrá. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Možno, že teraz by mohli povedať niečo dámy, ktoré boli pánom Bednárikom označené za technické kukurice, ak som to správne pochopila. Je to, čo hovoria. Ja si povedal, že tu vysvetlia tie technické kukurice dámy. Tie hodnotenie, to sú také techniky, oni sú kukurice. Dámy, ale dnes vám to veľmi svedčí. Veľmi vám to svedčí. Teraz neviem, že či sa máme uraziť alebo tešiť, ale budeme to brať pozitívne však. Tak to Určite bolo vy ste myslené, keď už tak samozrejme. kukuričky. Malé kukuričky, dobre, ďakujeme. To už je jedno, už to... Neviem, čo som ja potom. Nevylepšujeme to. Čo som potom Dobre, ja? ja som chcela povedať, že ste mi dnes spravili radosť a viete čím? Neviete však. Tým, že Tomáš tancoval normálne ako samostatný tanečník, samostatná osobnosť na parkete, aj rytmus, aj kroky, spĺňalo to charakter Paso Doble, ktoré to malo mať, čiže nebolo to už len tak, že Mirka tancovala a Tomáš sa tešil, že tam je. Takže bolo to... Ja dávam oso. Bolo to vyrovnané párové tancovanie, takže gratulujem, veľký pokrok. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, strašne z toho pety bolia. Verím. Neviem, ako zvládnem ten ďalší ten. V tomto smere skutočne robíte pokroky a je to na radosť asi nás všetkých, keď si vás predstavíme z tých prvých kôl, keď ste tam ozaj tak stáli, jak sám kôl a okolo vás Mirka obiehala, tak teraz ste to riadne už vyrovnali. Aj s tými rukami bola tam už tá práca, snaha, zatiaľ to som pochválila jedine pani Ondráčkovú, ktorá ovládala aj s tými zápestiami, len ešte jedna, tá nedržíme ruky tak, ale tam sú tak. V tých španielských to musí ísť, áno. No, nie, ten prostredný s tým. Nie, aby sa dostali v tom. Ale napätie v nich Budem bolo... to študovať. Ale napätie v nich bolo dobre. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Musíš riady umývať doma, vieš? Že čo budeš? Riady umýva doma. Som povedal ja, ale nevadí. Budem, neboj sa, budem. Ja to prirovnám. Ja som bol účastný pred 6 rokmi v horúčke sobotnejšej noci vo West Ende v divadle Palladium mal premiéru vtedy neznámy Adam Garcia a noviny na druhý deň napísali takéto obligátne, že zrodila sa hviezda. Tak keby som mal parafrázovať, tak hviezda sa ešte nezrodila, ale týmto výkonom sa zrodil tanečník. Ďakujeme pekne. Dokonca Sodebas. Tam bol Sodebas, ani nevieš, čo si asi skákal.
Môžeš ísť na ulicu a hovoriť, že si skákal skok, ktorý sa volá Sodebask, síce polovičný, ale skákal si ho. Nikto si nevedel, že bol Sodebá, to nevadí, bol. Ja viem, že som začínal iba ľavou nohou. Tomáš, to je toto, že... Aj vy to viete. No. Si spoznal, hej. Nebol celkom Sodeba, ale pokus o Sodeba, ale dobrý. Snažil som sa. Golubec. Okay. Tam išlo skôr, áno. Dobre. Tak zvládnete s touto chválou, Dobrý si odísť do bol. zákulisia, unesiete to? Áno. Takže Tomáš Bezdeda a Mirka Kosorinová. Ďakujeme.